Tam zase sa skupinkujete? Pri mojom stole bude kľud. Musíme to roztočiť. Ako sa vám páči stôl? Povieš mi, ako to mám jesť? Normálne si to odkusni. Do tam sa tak hrabeš? Niečo mi tam nejaké toho podtony úplne neladia. Mm-hmm. Viackrát sa snaží tak vyhýbavo odpovedať. Ja som si tu zase niečo našla. Tie zemek jesť nebudem. Dneska od začiatku niečo máš a nákladu nám ty datizuješ? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.